Peknú nedelu, príjemný podvečer, vážení a milí diváci. Chosťom mojej 2. oktobrovej simultánky je poslanec Mestského zastupiteľstva v Košiciach a člen Smeru, pán Oto Brixi. Večer, zdraví, Dobrý večer. Dobrý večer, pán. Uh, pán Brixi, keď sme sa prvýkrát stretli v štúdiu TV Naša, to ešte bolo staré štúdio, hej, toto je teraz, sme v novom štúdiu, peknom štúdiu, tak... tak Som vas vital tim že važeni to toto je naj, najmladši poslanec Narodne radi Slovenske Republike. Odtedy ubehli 3 roky či 4 a a, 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 teda toľko sa zmenilo, pán Brixi, že jednak sú v parlamente, už aj mladší ako vy, ale hlavne, že už vy, vy nie ste v parlamente. Čo sa stalo, pán Brixi, že vás dali tak nízko na kandidátnu listinu? Ten politický život prináša rôzne situácie. Ja som po 4 aktívnych rokoch na konci v parlamente aj rád, teda, že si mám možnosť takéto vysoké politiky trošku oddychnúť, najmä v tomto období keď vidíme, čo politika prináša, teda aké rôzne vzťahy, aké rôzne turbulencie v nej, sú, v nej sú. Takže ja nemám absolútne žiadnu zášť, ani nemám pocit akejkoľvek nedocenenosti a život priniesol aj takúto politickú situáciu a treba s ňou pracovať, treba s ňou žiť a treba žiť tak, aby teda sme mohli či už to svoje spoločenské, alebo aj to politické poslanie nejako naplňať ďalej. Utekáte od otázky. Ja som sa pýtal, že, že prečo vás dali tak nízko na kandidátku, lebo, lebo lebo ste pracovali v parlamente, boli ste celkom viditeľní. Netvrdím, že vždy som s vami súhlasil, čo robíte, ale, ale proste boli ste jeden z viditeľnejších poslancov Smeru, takže som očakával, že vás dajú vyššie. Viete čo, pán Šudz, ja to vôbec nejakým spôsobom neriešim. To sú otázky, ktoré treba a jedna smerovať niekde inde a dva, ak by som mal žiť z nejakého pocitu a otázok, ktoré z minulosti som nemal zodpovedané, tak by som sa asi nikam ďalej neposunul. Takže život politický je taký, raz hore, potom ste dole, na tretí deň môžete byť opäť niekde inde, takže vôbec sa nezapodievam tým, že prečo to tak dopadlo, ako to dopadlo. Ja som človek, ktorý netrpí ani pocitom krivdy, ani pocitom nejakej zášte, takže som tu, pracujem a teda košičania majú možnosť sledovať, že som sa nikdy z toho verejného života aj napriek už tom, aj napriek tomu, že už v v parlamente, nestiahol. No a práve ide, ide o Košičanov, ktorí nás teraz pozerajú a oni si tú, tú otázku kladú. Jedna vec je tá, že vám to ako nerobí problém, že vy necítite zašť ani krivdu. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že Košičania sa môžu pýtať, že ako je to možné, že sme mali v parlamente takého poslanca, ktorý je mladý, taký nádejný, hej, ako živý <hým> a, a, a predkladal veľa zákonov, viditeľnejší, než iní poslanci smeru boli, hej. A zrazu nám dajú ho na také nízke miesto. Viete, na je na to, uh, stojí za tým viacero objektívnych aj subjektívnych faktorov. Pravda je taká, že možno uh, ten spôsob práce, ktorý som do parlamentu ja svojou osobou prišiel, nebol možno mnohým ľuďom úplne povoli, ale... Život je taký, v nejakom kolektíve sa uplatnite viac, nejako menej. Ja si myslím, že taká nejaká politická hibernácia na tej najvyššej úrovni mi rozhodne môže len prospieť aj z ľudského hľadiska, aj z profesionálneho. A teda uvidíme, čo prinesie života, či čo prinesú nadchádzajúce roky. V každom prípade som tu, svoje mám v parlamente odrobené a teda skúsim na tom v budúcnosti určite stavať. Takže predpokladám, že a, a ľudia si môžu ešte robiť, robiť, ilúzie, že budete kandidovať do ďalšieho, v ďalšom volebnom období. To život ukáže. Ja by som rád, keby si ľudia už nerobili ilúzie absolútne v ničom. Tak viete, no, oni si teraz neľudia, nerobia ilúzie, my sa dostaneme aj k parkovaniu, nebojte sa, takže tam, tam, bude tých, tam, tam, bude, tam, bude tých, ilúzií menej, ale ešte ma napadá jedna otázka, ako, ako k tomu smeru ešte napríklad taká otázka, že vy ste predkladali tie zákony spolu s pánom Matvoňom, ktorý, ano. Ktorý, ktorý potom e, teda z toho smeru celkom odišiel, lebo sa nedo, vôbec nedostal na kandidátnu listinu, na rozdiel od vás a dnes hovorí také veci, že, že v smere je, je taký vplyv oligarchov, aký, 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 že je to nevýdaný vplyv oligarchov v strane smer. Čo, čo, vy na to? Ja vyjadrenia žiadneho z mojich kolegov, už to božne pána poslanca Martina, komentovať nebudem. Ak má informácie, ktoré teda dnes prezentuje na verejnosti, mal na to 4 roky, aby teda s nimi operoval. Takže myslím si, že už on musí vedieť, že to, čo prezentuje, že komu to pomáha, komu to škodí a ja nie som nejakým spôsobom spätý s názormi pána poslanca Martvoňa, nie som s ním dokonca ani v žiadnom kontakte, takže... Ja nehovorím o Martvoňovi, ale, ale či, či, teda, čo vy na to hovoríte, že, že no. proste zrazu e, prehovoril a hovorí také veci. Viete, pravda je taká, že ja za 4 roky, ja som s ním robil nie jeden zákon, teda v zásade skoro všetky, ako isto dobre viete, keďže môj... Áno, Dostala, taká, bol môj, bol parlamentný sused, vedel na... Vy sedel, ste boli dvojica, nerozlučná dvojica. Sedel na vedľajšom mieste a po tej odbornej stránke vedel priniesť svoju pridanú hodnotu, takže... Ja som do 4 roky nebol súčasťou vyjadrení ani debat, ktoré, ktorými on dneska operuje, takže nemyslím si, že by som sa mal vyjadrovať k niečomu, do čoho nevidím. A teda, ak má on pocit nejakej politickej krivdy alebo nejakých nenaplnených politických ambícií, tak by to asi mal riešiť takým spôsobom, akým on sa mu za vhodné. Dobre, hovorím to aj preto, lebo nie, on nie sám. Teraz je v médiách zase otázka tej ústve, ktorú asi určite nepoznáte osobne, predpokladám pani Kolenčíkovej z Nitry, ktorá vyšla s tým, že v smere už stratila všetky ilúzie. A teda hlavne mediálne, mediálne teda aj naša košická europoslankyňa Smolková sa, sa, sa vyhranila, a, ale najmä teda pá, pani Flašiková beňová a pán, pán Zala kritizujú veľmi, kritizujú veľmi Smer. A vy teda, ako, ako teda pomerne významný člen Smeru stále by ste mali mať nejaký názor. Že no, ako vnímate ja vám, tú vnútornú kritiku. Pán Čudzin, ja pravdu, že mám toľko svojich aktivít a toľko svojej roboty, že nie som nejakým spôsobom uh, zaangažovaný vo vnútrostarickom dianí A pravda je taká, že o veciach, o ktorých sa hovorí, ja skutočne len čítam a nemyslím si, že by som sa mal vyjadrovať ľuďom, ktorých ad jedna nepoznám a k témam, do ktorých nie som nejakým spôsobom zatiahnutý. Ale tak, teraz že... vám ľudia veľmi neveria, pán Brixi, no. lebo viete, vy ste člen Smeru a teraz celé, Pánčo, celé ako... Slovensko hovorí o tom, že bude tu nejaká programová konferencia už o týždeň. Pán ja som rovnaký člen Smeru ako zvyšných 20 tisíc iných členov a nie som členom ani žiadnej štruktúry, ani žiadnych orgánov. No, ste člen Mestského, mestského zastupiteľstva. Áno, som zvolený poslanec som nie člen, som zvolený poslanec v poslaneckom klube Smeru a kandidoval som za stranu smeral, ale nie som v žiadnych orgánoch strany na to, aby som sa ja mohol vyjadrovať či ku programovej konferencii, alebo ku akýmkoľvek vyjadrením iných funkcionárov strany. Ja sa necítim byť na to kompetentný a ak by som sa vyjadril, tak by som s ním určite iba klamal. Ale, ale, toto je podľa môjho názoru aj problém, lebo práve vy by ste mali ako zaujímať tie stanoviska, lebo nielen preto, že je v smere možno kríza, ja neviem, či je, ja tam, ale práve o to ide, že vy ste ako insider, hej, pôsobiť v tej strane už nejaký čas a, a ľudí ano. to teda zaujíma, lebo toto je Pán, pre to je práve, verejná údaje. Ale ja som do politiky vstupoval ako človek so sociálno-demokratickým a ľavicovým cítením a do pomerov vo vnútri strany ad jedna nevidím a dva, necítim sa byť natoľko ani fundovaný, ani ľudský, ani politický, aby som mal právo komentovať koho, akýkoľvek názor iného stranického funkcionára. Takže ja nie som v kontakte, v zásade žijem veľkú časť mesiaca alebo značnú časť mesiaca aj v zahraničí, takže skutočne veci, o ktorých hovoríme, ja teda len čítam a myslím, že na to sú úplne iné orgány strany, aby sa vysporiadali s takýmito alebo onak, onak onakejšími tvrdeniami. Dobre, ale keď napríklad hovoríte, že ste vstupovali do strany, ako človek s ľavicovou orientáciou, no tak, no tak predsa musíte mať nejaký názor na to, keď napríklad Zala povie, alebo Flašiková Beňová povie, že už to vôbec nie je strana s ľavicovou orientáciou, ale má konzervatívne hodnoty. Viete, ja, samozrejme, aj ten politický posun sa samozrejme vyvíja a mení. Ja si myslím, že ne, nemôžno generalizovať stranu podľa vyjadrení niektorí iba podľa vyjadrení zo pár jej členov. Samozrejme, stále som hovoril, že strana dáva nejaký rámec, ale o konkrétny obsah dávajú ľudia, ktorí tú stranu tvoria a je už na každom jednom politikovi, či na miestnej úrovni, na parlamentnej, regionálnej alebo politicko-stranicko-funkcionárnej, funkcionárne, aby ten obsah zadefinoval a naplnil tak, ako nechcem povedať, že káže nejaká prírodzená doktrína strany, ktorú zastupuje, zastupuje, ale ako káže také nejaké prirodzené politické svedomie a teda každý by si mal zvážiť to že, a uvedomiť si, že kvôli čomu vstupoval do politiky, či už do politiky reálnej alebo do politiky stranickej a teda sám sebe zodpovedať otázku, či tam vstupoval kvôli tomu, lebo je nejako politicky orientovaný, má nejaký prirodzený ľudský záber alebo vstupoval z nejakých iných dôvodov. Dobre, ale viete, teraz beží napríklad schvalovanie rozpočtu, v parlamente sa prijímajú rôzne opatrenia a tie všetky majú buď lavicový alebo iný charakter, napríklad teraz smer hej je na, spolu s koaličnými partnermi zvyšil paušálne výdavky živnostníkov, hej, ktoré v minulom volebnom období, keď vy ste tam sedeli, tak boli ako dosť brutálne skrátené. A teraz ja očakávam od človeka so sociálno ľavicovým cítením, alebo nie, ale proste naši diváci, ktorí vás majú voliť, hej, že napríklad aký je váš názor, hej, či, či, či tu napríklad nemá pán Zala pravdu, že keď tak ste ustúpili v tej otázke živnostníkov, že či, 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 naozaj nemeníte no, uh, on, ono to má niekoľko rozmerov. A jedna, ja už nie som, ako viete, teda v parlamente, ja že ja nemám reálnu možnosť ale, vstupovať do toho, ako ale sa... Ale sociálne Tak, akým spôsobom sa uberá samotná, samotná uh, politická a odborná rovina strany. Na strane druhej, samozrejme, názor na to môže mať a ten aj mám a ten je konzistentný, kedy som ja odjažíval aj v parlamente, aj na mimo parlamentnom fóre tvrdil, že strana a strana ľavicová má v prvom rade vytvárať podmienky na to, aby sa drobným a stredným podnikateľom dobre žilo a aby tá daňová odvadová zaťaženosť bola taká, do takej miery únosná, aby ľudia boli motov, motivovaní čo najviac robiť, aby boli motivovaní platiť len toľko, koľko reálne štátu majú platiť a aby sme ľuďom neviazali slučku okolo krku nejakými nad nadmieru prirodzenými opatreniami, ktoré zbytočne by mohli ich len dostávať do nejakého pracovného krča. Takže e, bola správna e, tá, t ten model, ktorý volila vláda FICO 2, alebo je správny ten, ktorý sa teraz realizuje za FICO 3? Ja som nie vo vláde ani no, ale, v parlamente. Ale názor, ale názor to, mať. To, môj názor je ten a stále som za ním stál, aby podnikatelia mali čo najmenej bremien zo strany štátu na svojich pleciach. Dobre, keď, keď teda hovoríte, že nie ste v celoštátnom parlamente, čo teda sedí, tak v košickom parlamente ste. Už vidím, že sa vám ľahšie dýchá. teraz, Áno, keď, už ideme, keď, keď ideme. Ale aj tu je veľká politika, lebo napríklad, napríklad beží petícia za odvolanie primátora Rašiho a samozrejme sa to deje v súvislosti s otázkou parkovania, ktorá traumatizuje a teda vzrušuje Košice už celé dlhé, už celé, už celé dlhé mesiace, je to od toho to nariadenia. No ale, ale, ale teraz konkrétne od toho nariadenia, ktoré začalo platiť od júla, od júla, či od júna, od, júla, od 12. júna. Od 12. Od 1. Teda od... septembra, ale od, Ale, ale hey. no, tá najväčšia tenzia no a, bola ale teraz nemôžeme ísť ako celú kauzu preberať znova, lebo, lebo, lebo to je veľmi dlhá kauza. Ale, ale dobre, tak ja, ja vám dám takú, takú všeobecnú povesť. Vy svoj osobný názor, ktorý je teda váš názor na otázku kauzy parkovania v Košiciach. Ja to poviem inak, lebo ja som jeden z mála poslancov tu v Košiciach, ktorí sa otázke parkovania venujú skutočne dlhé roky, odkedy som sa stal poslancom najprv mestskej časti roku 2006. Už tedy sme riešili problémy rezidentov, už vtedy sa stával kasovár, už vtedy boli problémy v mestskej časti juh, v oblasti Palárikovej ulice, čo sme riešili so susedskou mestskou časťou. A už vtedy bolo úplne zrejme, že tá situácia, tak ako sa vyvíja, môže byť v horizonte niekoľkých rokov neúnosná. Človek si to vie vyuglili, sme chodili ešte s pánom starostom Gregom na kontrolné dni do okolia Kasovaru, keď tá situácia len bod po bode rásla. Ľudia boli čoraz nervóznejší, žiaľ Bohu, nervozita bola na oboch stranách, aj na strane zamestnancov Kasovaru, ktorí jednoducho nemali kde parkovať, na strane rezidentov v okolí Kasovaru, ktorým títo ľudia zaberali miesto. Čiže vytvoril sa z technického problému, z problému spoločenského sa vytvorila politická téma, ktorá žiaľ bohu mala presah taký, aký mala riešime otázku parkovania od roku 2011 12 keď sa teda dobre pamätám, tak reálne a konkrétne, odkedy teda bola vyhlásená medzinárodná súťaž na operátora parkovacieho systému. Ja som teda vtedy bol veľmi rád, že konečne sa aspoň niečo pohlo, lebo tá situácia najmä v okolí Kuzmanyho kde som býval, bola postupom času absolútne neúnosná. A trošku mi je ľúto, že problém, ktorý tu reálne bol, lebo ten problém nevznikol ani zo dňa na deň, sa vyvíjal skutočne dlhé roky, môžeme ísť do veľmi ďalekej histórie nadobudol politické rozmery a na konci sme sa dostali do štádia, že máme proti sebe dve skupiny ľudí, ľudí, ktorí teraz začali bojovať proti firme EEI, proti primátorovi a máme tu teraz ľudí, ktorí bývajú v centre mesta na juhu, ktorí sú radi, že tu nejaký systém vznikol a že tu nejaký systém môže byť modifikovaný a z dobrej myšlienky... No, z dobrej... Aj mnohí rezidenti protestujú, aj rezidenti mnohí protestujú. Ja som, musím sa priznať, a mnoho ľudí mi to, ako, mi, mi to neverilo a teraz bývam v centrálnej mestskej zóne, Uh, ja som sa v zásade, samozrejme uh, stretol som sa aj s kritikou rezidentov, aby som teda neklamal, ale v zásade tí ľudia boli radi, že sa nejaký systém vytváral a že sa nejaký systém mení a má perspektívu sa zmeniť, lebo konkrétne miesta, kde, kde ja bývam, skutočne odkedy samotný systém cez leto, áno, môžeme hovoriť o tom, že bolo cez, cez leto v meste menej aut, ľudia boli po dovolenkách, po záhradách, ale skutočne odkedy systém funguje, ja to môžem porovnať na e, prípade svojom, aj na prípade mojich susedov, sa situácia veľmi zlepšila, rovnako samozrejme ja pripúšťam, že sú lo lokality, kde na Kuzmanýho sídlisku, kde ľudia majú právo možno ešte stále hromžiť, lebo mnohé parkovacie miesta nové ešte nie sú vytvorené, e, je, veci sú v procese, ale ja pevne verím, že tak ako teda tým ľuďom bolo slúbené, tak tá situácia v nejakom horizonte, a ja nemôže to byť zo na ňa, lebo systém, ktorý nefunguje 20 rokov, sa nemôže zmeniť teraz mám čarov prútika z večera do rána. Ale verím tomu, že situácia sa postupom času a verím tomu teraz ako Oto nie ako politik ani nie ako poslanec, že sa zlepšia a do nejakého pol roka tí ľudia reálne pocítia to, že to, čo sa prijalo, možno malo nejakú mieru kontroverzie, ale na konci to bude slúžiť im. To by som si prijal. No nie, teraz ako ja som vás nechal dohovoriť, ale s vašim názorom by momentálne polemizovala obrovská, ne, nechcem povedať, že väčšina, ale, ale veľká, časť, veľká, časť, veľká časť košičanov, lebo tie, tie kritiky a ponosy na... na uh... Ale ja nehovorím, že kritiky a ponosy nie sú, alebo že neboli. Ja no ale vy o... hovoríte, že je to ako, väčšina ľudí podľa vás je... Ja s tými, ktorými som sa ja stretol. Treba povedať, že ja som teraz mesiac a pol na Slovensku nebol. Ja som v lete, keď si začal fungovať, tak sme sa stretávali, Čak mám susedov, chodím aj na kuzmelného sídlisku, aj v no centrálnej situácia sa v lokalitách niektorých prirodzene zlepšila, lebo ľudia, ktorí tam predtým parkovali, tam už jednoducho parkovať ne nemohli. Alebo sa báli tam už zaparkovať v dôsledku toho, že nevedeli, že aká bude sankcia zo strany mesta alebo mestskej policie. Čiže taký ten preventívny charakter to malo. A čo je na konci aj dobre, lebo, lebo viete, lepšie, systém sa nedá vybudovať proste, stavať dom od, od, od strechy. Tu sa začalo robiť, akokoľvek to začalo, akékoľvek chyby tam boli a tie chyby boli, tak systém sa začal, začal budovať zo spodku a začal sa budovať z dola. Samozrejme, uh, kto robí, robí aj chyby, netreba sa ani tomu, tomuto tvrdeniu ani brániť, ani to nejako zapierať. Pre Dobre, mňa je len... podstatné to, aby to fungovalo na konci. Dobre, ja, ja nepôjdem do, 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 do detailov, už len preto, lebo som nemotorista, ja mám s parkovaním pokoj, ale... ale, ale um... Tá hlavná kritika e, nie je, a, teda je aj proti systému, tomu systému, ktorý bol vytvorený, ale je hlavne o tom, že prečo vlastne súkromná firma e, súkromná firma tu organizuje to parkovanie a zarába na tom, keď to by to mohlo robiť samotné Dobre, mesto. Ja teraz prečo, prečo bolo takto rozhodnuté? Teraz ja nebudem obhajovať súkromnú firmu. Teraz hovoríme o samotnej filozofii, o samotnej politike. Súťaž na prevádzku parkovacieho operátora sa robila v roku 2012, keď sa nemýlim. Ja sa pýtam, že teda ak chcem niečo kritizovať, musím povedať, čo som urobil preto, aby to tak nebolo, ako to v súčasnosti je. No ale je. Posled, to sú občanskí aktivisti. Oni to čo... je ale v poriadku. Ale kde boli občanskí aktivisti, kde bola tá masa ľudí, kde bola tá téma od roku 2016, do 2012 do roku 2014, 2015, 2016. Kedy všetci sme vedeli, že tu nejaká firma je a že nejaká firma tu má nejakú víziu, má tu nejaký zámysel prevádzkovať systém, nejakým spôsobom. Ja teraz neobhajujem, či to robí Joško, Ferko alebo Pálko. Hovoríme tu o tom, že tu prebehol nejaký, nejaké výberové konanie a si nejaký proces sa tu začal. A z procesu a z chyb, ktoré samozrejme nejaký proces priniesol, sa vytvorila politická téma, ktorá dnes frustruje žiaľ Bohu, už aj Košičanov, ktorí by sa inak tej téme stávali pozitívne, lebo sa ich priamo týka, keďže sú motoristi a nemali alebo nemajú kde no, ale parkovať. Ale viete, to je politická téma, lebo ako náhle začnete posúvať parkovacie miesta a jedným zoberiete, druhý musia platiť, tretím dáte, tak v to, ano, to je len, absolútne politická pan, téma. Áno, páču, toto nie je, to je regulácia, to nie je politická téma, to je niečo, čo tu 20 rokov nef keď sa to dotýka celého starého mesta teda širšieho, širšieho centra Košice, tak to, to musí byť politická téma, lebo sa to týka tých ľudí, ktorí tam žijú. Mančos, ale ľuďom nikto, ľudia ani, ľuďom nikto neupieral ani právo na komfort, ani právo na názor. Vystavili nejaké chyby počas samotnej realizácie toho, toho programu a tie chyby sa jednoducho politicky spertraktovali tak, že z riešenia týchto chýb a z riešenia problémov sa vytvorila spoločenská animozita vo vzťahu k mestu, k primátorovi a k samotnému operátorovi. No, Čo lebo... je legitimné, lebo, lebo ľudia majú právo ľudia si majú povedať právo na svoj aj. názor, ľudia majú právo povedať, keď sa stala chyba, a ľudia majú právo vyžadovať od samozprávy, od mesta, od štátu, aby tú chybu niekto napravil. Len dostali sme to do toho štádia, našťastie verím tomu, že už je to za nami, že mesto aj operátor a samotní ľudia keby v istom momente nechceli, aby sa to, čo bolo zlé, odstranilo a napravilo, ale v procese, kedy systém bol v polovici alebo sa tvoril, niekto chcel urobiť hrubú čiaru no, a celý to, systém utnúť. No lebo to vám hovorím, že tí ľudia protestujú proti tomu, že súkromná firma, ktorá navyše, a to už nechcem teraz ako okolo toho ísť, po, počuli sme poslanca Gibodu, že proste tam existujú rôzne, rôzne prepojenia, keď v štruktúrach EI je človek, ktorý financoval kampáne pána Kažimíra na primátora, keď, keď, keď prvýkrát kandidoval a údajne to malo ako vyšachovať Františka Knapika svojho času. Ale nechcem, toto je taká téma, že tu by sme, sa, keby sme mali tú hodinu času, ale nemáme. Takže k tomu sa nebudem vyjadrovať, ale proste tá námietka tých ľudí je tá, že prečo firma EEI... Keď to opakujem sa, ale to ste nezodpovedali, keď to môže urobiť mesto a naopak mesto za firmu EI bojuje, aspoň takto vyzerá, takto vyzerá, čo vznik, z čoho vznikajú rôzne, rôzne podozrenia. Pričom vieme, keď sa pozrieme na západ, že je bežný, bežný model aj že samotné mesto organizuje si vlastný mestský podnik organizuje v čom parkovanie. V máte pravdu, v čom pravdu nemáte áno. Môžeme sa tu sporiť, či je to EI, či je to IE, či je to ktokoľvek. Bola tu, mesto prijalo filozofiu onoho času, že jednoducho, tak ako hovoríte, že na západe ide x miest, ktoré si parkovaciu politiku realizujú sami. Rovnako na západe je x miest, ktoré si parkovaciu politiku realizujú proste nie som operátorov. To nemôžeme poprieť. Proste, jednoducho, čo mesto, to rozhodnutie. Existuje aj taký, aj taký model, ale občania, občania nemôžeme, sa pýtajú, prečo a, si Košice zvolili lebo, tento. Lebo sa prijalo rozhodnutie, že mesto pôjde do takéhoto obchodného dílu, ktorý mu za, za, zabezpečoval alebo zaručoval vyšší príjem z parkovného. Tu sa vytvorila politika a Spoloč spoločensko-spolitický názor, že teraz mesto ako keby urobilo urobilo hrdelný zločin, lebo si vybralo firmu. Ale ako chcete presvedčiť ľudí, že dostane mesto vyšší príjem z parkovného, keď, keď, na tom príjme sa bude podielať súkromná firma? No, pán Čurc, ale to je úplne jednoduché. Tak ja teraz neobhajujem skutočne žiadnu firmu, ale ak niekto podniká, cieľom podnikania je teda zisk tak jeho zámerom by malo byť optimalizovať zisk a zadefinovať čo, čo najväčšiu mieru zisku, z ktorého bude, ako je v tom prípade Košic, 50% odvádzať v prospech samozprávy tak sa nebude EI robiť menej, aby menej dávalo mestu, keď, z toho má, keď samotný pomer z toho, čo vyberie, sa delí na polovicu. No ale to, tie peniaze by mohlo zarobiť rovno mesto, nie? To, áno, ale však tá možnosť tu stále je. Pokiaľ ja mám vedomosť, uh, plánuje sa vytvoriť, okrem toho, že už nie má mesto 50%, a dokonca samotní aktivisti pred, niekoľký, pred niekoľkými dňami, ja som to postrel ho niekde v médiách, priznali to, že mesto zarobilo na výbere z parkovania oproti rokom, kedy to prevádzkovalo samotné mesto, zarobilo, zarobilo jeden alebo 1,5 jeden, jeden násobok viac oproti tomu, čo bol výber za rokov, kedy to robila správa majetku mesta Košice. To znamená, že mesto prehralo alebo mesto vyhralo, keď má viac peňazí o niekoľko statisíc eur, ktoré môže ta, použiť za prospech niekoho jasné, iného. Tá debata je stále o tom, že si to mohlo ten nový systém na Ale Ale stále aj samom, môže, hej. pán Čudza, ja teda myslím si, že však ono v nejakom bode, tak ako je platná EI, však mesto preberie celý systém. Mesto preberie automaty, mesto preberie nové parkovacie miesta, premaľované čiary, mesto preberie celé know-how, ktoré tu niekto za tie roky má nastaviť. A počas toho procesu, a teraz je jedno, kto, to, kto je ten operátor, tak počas toho procesu predsa mesto nesedí s rukami za chrbtom, ale má z toho pasívny príjem, ktorý je príjmom rozpočtu mesta, ktorý zase ide na ďalšie aktivity. Dobre. Môžeme sa sporiť, či je to taká firma, alebo hen taká. Prijalo sa rozhodnutie a s tým rozhodnutím treba robiť tak a naložiť, aby na konci toho procesu bol spokojný občan a spokojný rezident a spokojné mesto, ktoré má vyšší príjem. A to, čo je medzi tým, už by bolo fajn, keby sme to keby sme sa vedeli cez to dostať a skutočne pracovali na tom, aby to mesto skutočne žilo, lebo to, čo sa tu vytvorilo za ostatné mesiace, tak ja Košice nepoznám. A tak myslím si, že ani vy nepoznáte Košice. A ja nepoznám. Ale takým, v, myslím, v, tejto, v tejto atmosfére, ktorá sa, ktorá sa tu vytvorila. Nie je, to, nie je to bežné a neslúži to nikomu. Jasné. Ja verím, že ešte na tému parkovania sa stretneme, ale chcem sa ešte jednej veci tiež ako veľmi komunálnej dotknúť, lebo určite o nej viete, tiež máte informácie a tá, tá sa ma dotýka viac. Hej existuje, teda, teda v star, tiež v Starom meste e, sa, sa rozmýšľa alebo sa pri, prijalo nariadenie o zatváracích hodinách e, v, v centre mesta, čo ja pokladám za, za teda podľa môjho názoru je to úplný nezmysel, ale povedzte, máme asi no. ešte dve minúty, povedzte vy tak svoj názor, že... Ja som bol a, veľký a, odporca toho, keďže ja som bol v Izraeli čase, kedy sa to teda prijímalo a uh, považujem za rozhodnutie vôbec samosprávy, obmedziť v centrálnej mestskej zóne, ktorá všade na svete sa vyznačuje tým, že tam ľudia chodia za kultúrom, za životom, za reštauráciami, za barmi, za relaxom, prijať rozhodnutie v Košiciach, ktoré roky si budovalo ten svoj, ten svoj spoločenský kapitál, aby tam ľudia chodili sa baviť a oddychnúť si, tak zrazu niekto príde a zatvorí podniky, ja neviem, od 23.30 a letné terasy o 10.00, mi to príde ako... Nechcem povedať guľku do vlastnej nohy, ale minimálne go do vlastnej bránky, lebo ak toto mesto sa vyznačovalo v porovnaní s inými mestami na Slovensku niečím, tak to bolo to, že tu ľudia boli spontánni, vedeli si oddychnúť, vedeli sa baviť a vedeli si užívať ten gemiu zlocítu. A úspechu toho mesta. občania hovoria, že tam bol, akože štyrom alebo piatim podnikom ktoré objektívne na základe stiažností vytvárajú problém, nemôžeme predsa zabiť celú kultúru a celý život v centrálnej mestskej zóne. Toto bola obrovská chyba poslancov a ja teda pevne verím, že na čele s mestom a na čele s nejakým zdravým rozumom, ktorý by do toho starého mesta podľa mňa mal nejakým spôsobom prikráčať, tak sa táto hlúposť po proteste prokurátora zruší, lebo toto je to, čo toto mesto môže zabiť. To je výborná vodka za, za, našim dnešným stretnutím. Ja vám ver, ja verím, pán Brixy, Brixi, že toto sa vám podarí presadiť, že, že to nariadenie bude zrušené. Vážení a milí diváci, a s touto vierou sa aj ja lúčim s vami. Našim e, hosťom e, oktobrovej simultánky bol pán Otto Brixi z Smeru a člen Mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, Dobrú pekný večer a pekný víkend.